Príjemný dobrý deň, moje meno je Simona Halamičková, som redaktorkou televízie Joj a vítam vás pri dnešnom podcaste, ktorý bude trošku špecifický a iný, čo už ste možno pochopili, tí, ktorí nás sledujete aj podľa toho, čo teraz vidíte. Jednak bude sa skladať z dvoch častí, kde budú dvaja rôzni hostia, ktorí majú však spoločnú jednu tému. A to je práve sluchové znevýhodnenie. Kto to bude, vám prezradím o chvíľu, ale najprv poviem dôvod, pre ktorý sa ideme venovať. Vlastne 29. september patrí Medzinárodnému dňu nepočujú a my sme sa teda rozhodli, že budeme myslieť na nich aj touto formou a spravíme vlastne takýto podcast aj pre nich. Takže prvým hosťom, ktorého tu dnes vítam a prijal pozvanie, je doktor pedagogiky Roman Vojtechovský, ktorý vlastne je aj vyučujúcim na vysokej škole, takže dobrý deň. Dobrý deň. No a teda ideme sa rozprávať. A ešte, aby som predstavila vlastne toho hlavného, taktiež ďaka ktorému budete ostatní vedieť, o čom je reč, to je teda tlmočník posunkového jazyka Stanislav Moravek. Dobrý deň, vítam aj vás. Dobrý deň. Tak poďme na to a ja začnem práve tým možno, čo by každého hneď zaujímalo, ako to tu kto vníma, teda poďme k tomu odčítavaniu spier. Do akej miery mi viete odčítať spiera, teda možno, či si ja nehovorím niečo iné, ako túto pán vedľa mňa vám tlmočí. Ja dokážem odčítavať spier. Ale musím tomu ešte povedať, že nie každý nepočujúci takto dokáže odčítavať spier. Je veľmi dôležité, keď človek, alebo ktorý človek dokáže odčítavať spier, aby mal dobrú slovnú zásobu, aby poznal jednotlivé slová a potom je schopný zachytiť a tiež je potrebné, aby sa dobre orientoval v gramatike, pretože napríklad máme slova, ktoré ohýbame a je potrebné, aby ten človek vedel zachytiť tento fenomén, tento jav toho ohýbania a potom, aby vedel aj kontext. Ak v tomto sa človek neorientuje, nepozná slovnú zásobu alebo nepozná gramatiku, potom nedokáže odčítať spier. Odborníci hovoria, že 35% hlások je schopných človek odčítať, ostatných 60%, trošku viac, potom nie je schopných tých hlások tak zachytiť. Napríklad pozrieme si k, g. Jazyk je vzadu pri tvorení týchto hlások, to znamená, že nedokážeme ich dokonale odčítať, preto je veľmi dôležité akoby odčítať, zachytiť napríklad tie, ktoré vytvárajú sa na perách, tieto hlásky. Čiže je to len taký, mohli by sme povedať, doplnkom, ktorý vlastne pomáha vám pri tom, ale nie je to teda 100%. Tak sa poďme na to pozrieť možno teda, aký je váš prípad, či ste vlastne nepočujúci od toho narodenia, lebo vieme, že sa aj rozlišuje, niekto stratí sluch aj počas toho, či ste boli dieťa nepočujúcich, aký je vlastne ten váš životný príbeh. Ja môžem povedať, že od narodenia som ťažko nedoslýchavý. Ťažko nedoslýchavý, čo to znamená? To znamená, že ja trošku počujem, ale musím odzerať. To znamená, že ak by som neodzeral, ale niečo počujem, nerozoznám význam tých slov. Musím pozerať sa na vás, odčítať a aj počuť, potom rozumiem. Mama, otec moji sú úplne počujúci, moji rodičia. A odkiaľ mám stratu sluchu, tak ja mám z genetického dôvodu. Otec, jeho mamina, ona je nedoslýchavá. To je moja babka. A babka potom ďalej má brata a on takisto nedoslýchavý. Takže máme to v generácii, je to naozaj potvrdené. My sme boli na oddelení genetického molekulárneho vyšetrenia a zistilo sa naozaj, že naše, áno, že je to genetický, táto hluchota genetického základu. Šťastie, môžem povedať, že moja manželka a vlastne sú nepočujúce, deti máme nepočujúce, a jedno dieťa nepočujúce, druhé dieťa nedoslýchavé. Muselo byť náročné vyrastať práve s rodičmi, ktorí sú počujúci a prišli ste si vy tam iní? Priznám sa, ja od malúčka som si nejako neuvedomoval, či to je ťažké, náročné. Ja mám naozaj super dobrý vzťah s rodičmi, pekne ku mne rozprávali, mám zlatých rodičov a nestačilo sa to učiť len, čo bolo v škole, ale učil som sa aj doma jednotlivé slova, oni mi vlastne pomáhali, veľa som čítal, mám super rodičov. A dávnejšie bolo také obdobie, že sa nesmelo posunkovať, bolo to zakázané. A my rodičmi sme sa aj rozprávali a vlastne som navštevoval aj logopédiu. Bolo to zakázané, vnímalo sa to ako hanba v podstate na verejnosti, alebo aký bol ten dôvod, prečo? Ten dôvod ešte dávnejšie bol taký názor, že posunkový jazyk vyzerá ako gesta. A preto aj pedagógovia alebo aj lekári mali taký názor, že radšej neposunkovať, lebo posunky
bol taký názor, že môže brzdiť rozvoj hovoreného jazyka alebo reči, ale to nie je pravda. Pamätám si dávnejšie do toho obdobia Nežnej revolúcie bol taký pohľad, že počujúci sa pozerali na nepočujúcich, že to škaredé, že ukazujú, že je to neslušné, ale teraz už verejnosť pozerá, že je to v poriadku, že je to normálne nepočujúci, že posunkujú. Koľko máme percent alebo zastúpenie práve tejto, by som povedala, komunity, lebo je to v podstate taká komunita na Slovensku. A môžeme si aj rozlíšiť tie pojmy, kto je nedoslýchavý, kto je úplne nepočujúci, aké sú medzi nimi nejaké tie rozdiely. Najprv je potrebné povedať, čo sa týka počtu, presne nevieme povedať. Odborníci hovoria, že priemerne 7 až 8 % populácie nepočujúca. A súvisí, ako to súvisí s vekom od narodenia do 20 rokov života, je 4 % populácie. Potom 20 až 40 rokov, 20-40 rokov je 20 až 40 rokov je 11% populácie. A potom 40 až 60 už je potom 40% tej populácie. A nad 60 rokov už je 45%. A vidíme, že starší ľudia, je to starecká nedoslýchavosť, v podstate to percento je tam potom takéto. A naozaj môžeme ešte povedať, že najviac zastúpených ľudí, ktorí sú nedoslýchaví. To znamená, že voláčo počujú a ak im napríklad dáme načúvací aparát, tak počujú lepšie a je to ako zosilňovač toho zvuku. Nehovoríme, že počujú 100%, ale počujú niečo. A ten rozdiel medzi nepočujúcimi a nedoslýchavými je taký, že nepočujúci sú takí, ktorí skoro nič, skoro vôbec nepočujú. A nedoslýchaví voláčo počujú. To je taký základný rozdiel. Možno by sme sa mohli trošku povenovať tým deťom, keď by sa možno rodičia bali presne, napríklad u vás bol prípad rodičia počujúci, vy nepočujúci, úplne opačný prípad bude druhý host. Tak vlastne, keď máme počujúce deti nepočujúcich rodičov, nepočujúce deti počujúcich, nepočujúce deti nepočujúcich rodičov, dá sa zistiť nejaká pravdepodobnosť toho sluchového postihnutia u týchto ľudí, aké to je, mali by sa bať, nemali, do akej miery možno nejaké genetické, presne ste spomínali, testy sú spoľahlivé, čo treba robiť? Štatistika hovorí, deti, keď sa narodia, na 1000 detí jedno dieťa nepočujúce, a na 1000 detí 2 až 4 deti sú nedoslýchavé. Keď sa dieťatko narodí a lekár má také pravidlo, že do 7 dní, do týždňa sa robí sluchový screening a vďaka tomuto screeningu sa dá zistiť, či to dieťatko je počujúce alebo nepočujúce. A keď to, čo sa týka teda tohto kolektívu nepočujúcich detí, 90% nepočujúcich detí má rodičov počujúcich. A 10% nepočujúcich detí má rodičov nepočujúcich. A to sú dedičné záležitosti. A naopak, chcem ešte povedať, nepočujúci rodičia z celého toho súboru, nepočujúci rodičia majú deti, 90% sú to počujúce deti. A 10% detí sú zase nepočujúce týchto rodičov. Čiže aby sme to tak zhrnuli, sú to také štatistiky, dá sa povedať, a čo teraz ale tá prax, že napríklad naozaj sa stane v tej rodine, že hoci ktorý z týchto prípadov je a oni akým spôsobom majú pristúpať k tomu, že či to dieťa mať napríklad práve keď ho buď chcú do tej komunity nepočujúcich, alebo práve že nechcú, aby bolo iné, že čo robiť a či sa dá nejako ovplyvniť alebo zistiť, teda že aká je predispozícia toho, že to dieťa bude alebo nebude sluchovo znevýhodnené. Poviem pravdu. Také porovnanie minulosti a teraz. Teraz je oveľa lepší prístup aj spolupráce odborníkov. Už sa zlepšujú stále služby. Dieťa, keď sa narodí, zistí sa naozaj to, že keď nepočuje, tak deti idú na ku lekárovi ORL, čiže ušno-nosno-krčný. A on ďalej potom odporúča, čo ďalej urobiť, tento lekár. A on a rodičom potom povie napríklad, je centrum špeciálno-pedagogického poradenstva, kam sú potom distribuovaní. A keď sa zistí, že naozaj to dieťatko je úplne nepočujúce, väčšinou potom lekár odporúča kochleárny implantát.
Uh-huh. Aké tie pomôcky máme, už k tomu možno aj trošku spieme, tie tzv. Kompenzačné, jedno je naslúchací strojček alebo načúvací, a presne ten kochleárny implantát, možno aký je rozdiel pre ľudí, ktorí to naozaj počujú prvýkrát alebo nevedia? Uh-huh. Keď je dieťatko alebo aj dospelý a nedoslýchavý, niečo počuje a dostane načúvací aparát. Dieťa alebo aj osoba, ktorá je dospelá, aj napríklad ohluchnutá a nič nepočuje, vnútri, vnútri je orgán slimák a má také vlásočnice, a tie vlásočnice môžu byť odumreté. Mm-hmm. To znamená, že človek, ktorý nepočuje. A vtedy sa implantuje dovnútra tento aparát alebo tento kochleárny implantát, a na základe také vibrácie, týchto vibračných signálov sa stimulujú tieto vlásočnice a potom odchádza tento signál od sluchového nervu a potom počuje ten človek. Napadá mi pri tom, napríklad hovorí sa, že keď niekto nepočuje, že má aj zlú nejakú motorickú schopnosť, je to tak? Možno máte pocit vy, niektorí sluchovo znehodnenie, že možno tá motorika niekde je slabšia alebo obmedzená? Áno, je to pravda. Lebo vnútri, vo vnútornom uchu je taká funkcia, rovnovážny orgán, je tam teda orgán, ktorý zabezpečuje rovnováhu, a ak je poškodená táto rovnovážna funkcia, to znamená, že nie všetci, ale niektorí nepočujúci môžu mať aj problém s touto motorikou. Napríklad v rámci turistiky, keď sa ide hore do nejakého terénu, alebo napríklad bicyklovať, môže cítiť nejakú nestabilitu. Alebo napríklad dlhšie stáť na jednej nohe môže byť problém. Stáva sa to, ale nehovorím, že všetci, ale niektorí môžu mať takýto problém. Prečo hovorím, že nie všetci? Lebo záleží aj, kde je vlastne tá porucha umiestnená. Niekto môže mať poruchu sústredenú v strednom uchu, niekto vo vnútornom uchu. Povedal by som, že to také ešte ďalšie pridružené znevýhodnenie. Existujú aj nejaké ďalšie rady, ktoré sa viažu k tomuto znevýhodneniu? Čo vám obmedzuje ten život možno proti bežnej populácii, čo si ani neuvedomujeme? Naozaj vidím veľký problém, mám také bariéry s komunikáciou a s informáciami. A naozaj chcem povedať, že nepočujúci alebo nedoslýchaví alebo ohluchnutí s kochleárnym implantátom je dôležité, aby čítali s porozumením. Lebo ak budú čítať s porozumením, ak sú funkčne gramotní, táto funkčná gramotnosť znamená, že potom ľudia vedia, ako si má napísať žiadosť, ako životopis, ako napísať e-mail, ako ho poslať, a funguje komunikácia. Ak človek má slabšiu funkčnú gramotnosť a nečíta s porozumením, tak potom má naozaj veľa prekážok a veľa bariér. To čítanie s porozumením je také esenciálne, potom ten život ide veľmi pekne. To je taký základ. Keď sme, by som povedala, už pri tej nejakej gramatike alebo teda nejakých tých aj možno praktických veciach, by sme sa mohli pozrieť na ten slovenský posunkový jazyk, ktorý vlastne si my možno ľudia ani neuvedomíme, že vlastne úplne niečo iné nám tu čítať ako vám. My sme taktiež mali veľa nastavovania vlastne, aby tento podcast mohol vzniknúť, aby sa mohol udiať, a pritom napríklad sú to veci možno, s ktorými vy bojujete stále. Tak napríklad ako sluchovo znevýhodnení čítajú? Pre nich to je v podstate ďalší, nechcem povedať jazyk, ale nie je im to také prirodzené ako ľuďom, ktorí počujú. Mohli by sme si vysvetliť napríklad toto, čo niekto možno ešte nepočul. Vysvetlím. Vy počujúci, neviem, napríklad mama, otec, priateľ, jednotlivé slova, ktoré rozprávate, tak vy ich stále vnímate, zachytávate ich prostredníctvom sluchu. A potom, keď sa číta, tak sa vlastne rozpamätávame na to a rozpamätávate sa, že toto sme počuli a my si to spájame, počul som to v takejto súvislosti, napríklad auto, a počujem aj ten zvuk, a potom ja to vidím zasa v texte, a potom počujúci uvažuje, že to súvisí tento význam, ale nepočujúci práve tento podnet nemajú ani toho, čo sa druhý okolo ľudia rozprávajú, a keď čítajú text, chýba akoby tento stimul. Napríklad vidíme slovo auto, ale nevieme si ho spojiť s týmto auto súvisí, s tým skutočným zvukom napríklad vonku. Lepšia možnosť je potom, že ak vidíme auto, tak ešte doplní nepočujúcim obrázok, aby si vedeli predstaviť, takže toto slovo auto súvisí s týmto obrázkom, tak toto auto vyzerá, tak to vyzerá karoséria, a potom si spoja ten význam slova. A preto aj deti, keď sa narodia, to sa stalo aj u mojich detí, ja som ich samozrejme učím posunkovým jazyku a chcem ich podporiť, ale aby aj v hovorenom jazyku, aby je to tiež cesta,
A ako sa učíme? Učíme sa cez obrázky, cez kartičky. A to také, že máme aj slovo a máme aj obrázok. Napríklad mama napísané, ukážem posunok, mama, a potom poviem, že mama je toto na obrázku. Mm-hmm. A takto, takto, aby si deti spájali tie významy a slova. To by jeden neveril, že koľká celá plejada sa k tomuto vlastne vášmu životu viaže, je aspoň tento slovenský posunkový jazyk, my hovoríme slovenský, medzinárodný, alebo ešte aj vy, keď niekam prídete, že inde, ešte aj tam je problém, že sa nejakým spôsobom tie znaky líšia, alebo že sa jednoducho stretávate s ďalším problémom, na ktorý natrafíte, keď prekračíte nejaké iné hranice štátu? Mhm. Musím povedať, že Svetová federácia nepočujúcich hovorí, že svet má viac ako 200 rôznych posunkových jazykov. 200. Napríklad náš je slovenský posunkový jazyk. A prečo slovenský? Lebo my žijeme tu, na území Slovenskej republiky. Je to naše územie, preto máme slovenský posunkový jazyk. To nemá nič spoločné so slovenským jazykom, ale to označenie súvisí s geografickou polohou. Napríklad na vysokej škole v Prahe, tam bola jedna bakalárska práca, rodinnej téme, ktorej sa venovali v českom posunkovom jazyku a v slovenskom posunkovom jazyku rozdiely, a len v rodine je 82% rozdielností medzi týmito dvomi posunkovými jazykmi. Môžem vám ukázať príklad. Posunok prečo? V Amerike posunkový jazyk sa posunkuje why, takto. Veľká Británia posunkový jazyk why. A v Čechách proč. A my máme prečo. A toto súvisí práve s identitou našej komunity nepočujúcich. Toto je náš, my sme členovia našej komunity a my sme hrdí na náš jazyk. Čiže takéto sú rozdielnosti v tých posunkových jazykoch. Wow, koľko vy takýchto jazykov, lebo keďže aj prednášate na univerzite, tak ovládate. A akým spôsobom sa vy tieto iné jazyky, môžem to tak nazvať, učíte? Mhm. Ja poviem pravdu o sebe, že keď som bol v Amerike, ja som sa učil americký posunkový jazyk 3 týždne a vo Veľkej Británii 2 týždne. A takže mám ich takto nasiaknuté v sebe. A tento anglický posunkový jazyk alebo britský posunkový jazyk svokrovci, moji svokrovci, ktorí sú v Čechách, ktorí sú z Čechách pochádzajú. Takže preto aj ovládam český posunkový jazyk. Takže takto získavam tento prehľad. A ešte potom sú rôzne akcie nepočujúci, ktoré sú aj na medzinárodnej úrovni. A tam je ten komunikačný jazyk, potom medzinárodné posunkovanie. Napríklad vysvetliť posunok a medzinárodne explain. Takto sa posunkuje v tom medzinárodnom. A keď nepočujúci, ktorý dobre neovláda medzinárodné posunkovanie, často sú... Je to, potom sa dá použiť ako keby taká gestikulácia alebo taký body language, mm-hmm. alebo napríklad pohár. A ak by som chcel ukázať piť, tak to sú také akoby DXy, sú také vizuálnejšie tie posunky v tom medzinárodnom posunkové. Alebo nejaké zasadnutie, keď je už, tak tam už je potom samozrejme náročnejšia tá úroveň toho medzinárodného posunkovania. Mm-hmm. Mne napadá popri tom veľa otázok, ale nikdy do toho nestupujem, nech je nejaký slovosled asynchron, takže prvá hneď nech nezabudnem. Keď ste povedali 2 týždne, 3 týždne, niekto by povedal, že je to strašne málo na jazyk, takže či je to naozaj v tom svete iné ako v tom hovorenom jazyku? A druhá podotázka, potom keď sa stretnete napríklad s nejakou, poviem, krajinou naozaj, že úplne ako Čína alebo tak, je tam taktiež nejaký rozdiel, alebo to dorozumenie je viac menej také na ukazovanie, kde sa kladie dôraz, ako to vyzerá? Je to rozdielnosť. Je v tom rozdielnosť. Napríklad Ázia, čiže východ. Čo sa týka minulosti, minulý čas my ukážeme dozadu v posunkovom jazyku, lebo vlastne máme minulosť za sebou, mm-hmm. ten prúd času. To včera bolo, pozrite sa, tie posunky sme vrali dozadu a budúcnosť máme pred sebou, bude. Ale Ázia a východ je presne naopak, vnímanie toho času. A prečo? Lebo oni to hovoria, že majú za sebou a to plynutie času je takéto, odzadu dopredu. To znamená, že to, čo ma čaká, je vzadu. Alebo napríklad my posunkujeme, že ja a Malajzia. Im sa nepáči takýto posunok a oni ukazujú ja takýmto spôsobom. Mm-hmm. Je to iné. Je to rozdielne. Wow. A poviem ešte aj taký príklad, čo sa mi stalo. Ja som bol v štáte, kde sme sa stretli takéto 4 rozdielne štáty a prišiel tam Čech a chcel sa spýtať,
Španiela. Pýtal sa, či si dobre spal. Spal si dobre? Tak tomu to chcel akoby odposunkovať. A ten Španiel sa takto vylákal, zlákol sa z toho. Prišlo tam takému komunikačnému nedorozumeniu. A ten Španiel potom odposunkoval, že toto je taký agresívny posunok. Znásilnenie. Sexuálne znásilnenie. Pardon, tlmočnícka chyba to slova znamená. Takže tam vznikol takýto komunikačný šum. Teda tak aj u vás môže dojsť nejakému omylu, takto nechcenému sme sa teda práve dozvedeli. A ešte teda k tej prvej otázke, čo sa týka teda naučenia, keď ste vrali ten britský jazyk, americký 2 týždne, teda, že či je to teda jednoduchšie ako pri tom hovorenom slove, že naozaj tie znaky sa nelíšia až tak veľmi, že dokážete sa tie cudzie posunkové jazyky naučiť s nejakými len obmenami naozaj, že tak extrémne rýchlo, alebo vy ste taký talent, keďže my tu máme teraz vlastne kapacitu v tom posunkovom jazyku. Musím povedať, že ja taký talent mám. Jazyk, aj tým detailom posunkového jazyka, tej forme tých posunkov, ja sa v tom orientujem, rozumiem tomu, aj tým významom. A ja musím povedať, že v rámci Európy väčšinou sa používajú posunky, ktoré sú tzv. Obecné. Napríklad stôl, tak toho posunkujeme. Lebo pozeráme sa na tvár toho stola, ktorý má rovinu, alebo pohár, takýto je posunok pre pohár. Sledujeme ten tvár, ale v Amerike inak vnímajú tie posunky. Tam používajú veľmi inicializované posunky. A čo to znamená? Že v anglickom jazyku sledujú začiatočné písmeno slova, aké tam je v tom slove. A je zaradené napríklad do toho posunku ovocie. Hej? Amerika má teda fruit. A posunkujú fruit a toto je aj posunok pre písmeno F. Mm-hmm. A je tam teda akoby integrované. Alebo napríklad zelenina, vegetable, a posunku vidíte, je tam zaradené do písmenku V. Mm-hmm. Takisto. Tak, myslíme. Mm-hmm. V, videné. Mm-hmm. A takéto väčšinou majú inicializované posunky. Mm-hmm. Keď sme teda pri tom stále slovenskom posunkovom jazyku, tak niekoho by možno napadlo, či rozprávajú ľudia, ktorí sú nepočujúci, ale majú hlas. Že ako to vlastne vyzerá, lebo ja keď sedím pri vás, tak tiež niečo, že počujem, to nie, že by som bola taký expert, že dokážem odčítavať, ale niečo počujem. Mm-hmm. Poviem pravdu, že ja trošičku sa snažím prispôsobiť aj vám, keď som tu teraz, ale keď zretnem nepočujúceho, tak trošičku vyjadrovanie je moje iné. Vrátim sa ešte k tomu, chcem vysvetliť, že posunkový jazyk je taký, veľká kategória je posunková komunikácia a má dve základné typy. A to je slovenský posunkový jazyk. A druhá forma je posunkovaná slovenčina. A posunkovaná slovenčina znamená, že ak si zoberieme vetu zo slovenského jazyka, tak čo slovo, tak to posunok, to vkladáme posunok. A je tam používaná gramatika slovenského jazyka. A tam sa môže používať hlas. A toto používajú hlavne aj v škole, napríklad pre deti so slovným postihnutím, s tým cieľom, aby deti porozumeli textu napríklad slovenského jazyka. A my tu žijeme na Slovensku a to je náš jazyk väčšiny. A potom ten slovenský posunkový jazyk má vlastnú slovnú zásobu, má vlastnú gramatiku a úplne inú od slovenského jazyka. Aj od posunkovanej slovenčiny. Poviem príklad. Je tu pohár. Hej, najprv posunkovaná slovenčina. Pohár je na stole. Presne, vidíte, čo slovo posunok. Mm-hmm. Ale slovenský posunkový jazyk, najprv ukážem, kde odposunkujem. Stôl, to je prvá informácia. Pohár je takto položený na stole. Čiže ja neukážem tú predložku, neposunkujem na, lebo je to vizuálne, využívam ten vizuálny priestor v tom posunkovom jazyku. A to je rozdiel. Keď už sme pri tých deťoch, aká je tá integrácia a začlenenie ich práve možno na tie školy? Začneme materskou, potom základná, stredná, až teda po tie dospelé, môžeme povedať deti, ktorým aj vy prednášate. Teraz je situácia taká, že sa prichádza k veľkým zmenám. Dávnejšie bolo obdobie do dnešnej revolúcie. Deti boli v špeciálnych školách. Teraz prichádza veľké také zmene. Viac a viac detí je integrovaných. Alebo sú daní v rámci inklúzie. A to vďaka aj technológii, vďaka načúvacím aparátom, kohľadným implantátom, vďaka kvalitnému poradenstvu a celkovému servisu služieb. Ale základné školy pre sluchovo postihnutých, tam vidíme, že nepočujúce deti sú v menšom množstve. Počítam, v budúcnosti sa môže stať, že niektoré školy budú zrušené. Tieto. Poviem príklad, vo Švédsku
tam naozaj tá technológia sa veľmi rozvíja, aj kvalita načúvacích aparátov, kochlárnych implantátov a Švédsko. Základné školy pre deti so sluchovým postihnutím bolo 7, teraz sú 2. A sú tie deti integrované teda. A takisto to ovplyvňuje aj zabezpečenie služieb, napríklad tlmočníckych služieb alebo prepis, alebo teda služba prepisu, kto nepočujúci napríklad neovláda posunky, má možnosť ešte nájsť taký iný spôsob. Môže si cez ten prepis potom čítať text. Mm-hmm. Aby sme si vás možno nejakým spôsobom bližšie priblížili, nech seba tú vašu kultúru alebo niečo také, vlastne ja som sa dozvedela, že nepočujúci sú výborní športovci, fanúšikovia a zanietenci. Tak nám povedzte vlastne, že niečo k tomuto vášmu svetu, že v čom možno vynikáte a prečo práve ten šport? Dobrá otázka. Robili sme taký test, pýtali sme sa nepočujúcich, 100 nepočujúcich, aká je predstava, čo to znamená kultúra nepočujúcich. A nepočujúci odpovedali, že to, čo patrí do kultúry nepočujúcich, hlavne je šport. A pýtali sme sa, že prečo, čo je také typické, teda hej, oni odpovedali, že šport. A oni povedali, že šport je pre nich nástroj ku stretávaniu, ku komunikácii. Že áno, šport nevnímame len ako, nie je to len o výkone, ale je to ako keby je to cesta k cieľu, k tomu vzájomnému sa stretaniu. Mm-hmm. Niekto napríklad v práci má bariéry, to nepočujúcich, je tam problém komunikovať, ale ako náhle prídu práve nepočujúci sem, na to športovisko prídeme, tak už zrazu sme medzi svojimi. A vlastne tam aj potom posunkový jazyk veľmi, čo sa týka aj kultúry, je taký prispôsobený tomu športu. A tieto kultúra, myslenie a jazyk tak úzko súvisia. A napríklad vám chcem povedať, že napríklad nepočujúci máme aj vlastné vtipy. No povedzte hneď. O blondinkách máte. O blondinkách viem, že počujúci rozprávajú. My napríklad nepočujúci veľmi nie. My máme rádi, my o blondinkách to blondinky nie. Vôbec friendly. To tak nie. Mhm. Napríklad vtipy v hovorenom jazyku súvisia možno aj s nejakými slovnými hračkami alebo s nejakými takými prešmičkami a podobne. Ale my napríklad naše vtipy sú založené na takom vizuálnom vnímaní a naozaj aj na živote, ktoré pramenia z takého skutočného reálneho života. Mm-hmm. Vy počujúci, keď žartujete, nepočujúcim nerozumieme. My sa skutočne si zasmejeme, ale skutočne si nerozumieme, okay. Priznám sa. Veľakrát sa to stáva. A nepočujúci my, keď si hovoríme, čo je pre nás vtipné, tak počujúci, samozrejme, by ste asi možno sa vám to nezdalo, možno také vtipné zasa, takže je to odlišná kultúra. Poviem príklad, prispôsobím sa trošičku. Napríklad je drôt a na drôte sedia vtáci. A príde sused a pozerá sa aj s tým nespokojný, že sú tam vtáci a oni vlastne vyrušujú, lebo oni tam štebocú. Tak zoberie si brokovnicu a vystrelí na nich a polovica vtákov odletí. Ale polovička tam ešte zostane, zasa ešte nespokojný, dá si náboje, zoberie si, znovu vystrelí. Zasa odletie ďalší, zostane tam jeden vták a rozmýšľa, že prečo tam ten jeden vták zostal, akurát práve ten. Viete čo, prečo zostal ten jeden vták tam? Lebo nepočujúci. A preto, vidíte, súvisí to naozaj s takým životom, odtiaľ pramení a tam je ten základ vtipa. Zaujímavé. Zase také dva svety by som povedala, že čo by niekto možno neuveril. Uh-huh. A môžeme ešte doplniť, čo sa týka tej kultúry. Máme v našej kultúre také vlastné príbehy, aj vlastný taký umelecký žáner, je náš typický vlastný, poézia. Všetko máme v slovenskom posunkovom jazyku, je ten svet veľmi bohatý. Aj divadlo. A tam som sa ešte chcela presne vrátiť aj k tomu športu, že to nie je len, že vy sa možno stretnete niekde a že tu si zakopeme futbal a tak ďalej, ale vy mávate aj Deaflympiádu alebo aj majstrovstva mládeže z Slovenskej republiky. Tak vlastne nejakým spôsobom sa snažíte aj na tej profesionálnej úrovni podávať tie plnohodnotné výsledky. Áno, samozrejme. Nájdu sa aj niektorí nepočujúci, ktorí ukážu, že majú aj výsledky, dosahujú aj výkony. Trošičku to tak rozdelím. Olympiáda počujúcich a Deaflympiáda. Tak Deaflympiáda, tam je veľmi dôležitá aj tá komunikácia, aj technické zabezpečenie. Ak majú po olympiádu počujúci, je tam najkaž šprint,
tak je napríklad štart, strelí sa pištolou, ale nepočujúci to takto nemajú. Majú technické zabezpečenie a to znamená, že ten štart majú napríklad svetelnú signalizáciu ako na semafore. Čiže je červená, potom je oranžová, sa prepne a už keď vidia zelenú, tak šprintery vyšprintujú. Alebo na futbále rozhodca, keď píska, my nepočujúci, nepočujeme samozrejme tú píšťalku, tak sú zástavky. Takže tu sú také rozdielnosti. Sa dbá na ten vizuálny efekt, ktorý vlastne vy máte, aby sa vám vedeli čo najlepšie približiť. A keď ostaneme ešte pri tej kultúre, napríklad ste spomínali tú literatúru, máte také nejaké, poviem, večery, poézie, že si čítate v úvodzovkách, niečo také existuje aj u vás? Alebo akým spôsobom sa vyznačuje tá literatúra napríklad? Musím povedať, väčšina, napríklad deti nepočujúce, keď sú rodičia nepočujúci, tak večer väčšinou si rozprávajú pred spaním rozprávky tak, že rodičia posunkujú, ale nejaké verejné videá veľmi nemáme. Už existujú, už vznikli, sú samozrejme, máme napríklad aj moja manželka, čo sa týka poézie. Manželka posunkuje deťom a deti, ale verejne... A to súvisí s poéziou, alebo s nejaká próza, alebo s rozprávkami. Ale že by niekto vystupoval, že by bol nepočúci nejaký hrdý a že ja prídem s touto poéziou, tak to veľmi nie. Sú také predsudky, často sa myslí o tom, že posunkový jazyk není plnohodnotný jazyk, není rovnocenný jazyk. Preto ako keby v týchto predsudkoch sa žije a potom nechce sa prezentovať verejnosti a je to len v súkromí v rodine. A čo hudba? Do akej miery nejakým spôsobom vnímate hudbu? Samozrejme ten, kto má nejaké to percento sluchu, je mi jasné, že niečo počuje. Čo tí ľudia, ktorí vôbec nemajú tú možnosť, čo pre nich znamená v tom svete hudba? Môžem tak povedať, že napríklad reproduktor, keď je alebo je pódium, tak cítime vibrácie. A keď je tlmočník, tlmočník môže vysvetliť alebo dodať informáciu, ako tá hudba vyzerá, či je to rýchla hudba, alebo je to pomalá hudba. A keď napríklad skladateľ alebo spevá, ktorý tam je, tak on môže tlmočník sprostredkovať, o čom spieva. Alebo sú ešte potom také nejaké iné pomôcky, ktoré je úplne nepočujúci alebo nedoslýchavý. Tak sú rôzne, môže sa napríklad odposunkovať rytmus. Čiže ak tomu môžem doplniť, že tým pádom by vedeli takíto ľudia aj tancovať. Nebol by problém. Áno, samozrejme. Nepočujúci rádi tancujú. Ja rovnako aj ja tancujem, nemám problém. No super. Pozrime sa možno na prístup ľudí, ktorí sú zdraví a teda aký by mali mať ku vám práve, že napríklad či nejako pomôcť, keď sú napríklad ľudia, ktorí nevidia cez ten prechod, keď ich vidíme stať alebo nastúpiť do autobusa a tak ďalej, tak tiež je diskutabilné možno aj kto to ako príjme, že či ho previesť, nepreviesť. Ako je to vlastne u ľudí so sluchovým znevýhodnením? Ako im môžeme, ak vôbec teda pomôcť? Samozrejme, ľudia sú rôzni. A ja naozaj želám všetkým, aj počujúcim, také porozumenie a trpezlivosť. Toto prajem. To znamená, že keď sú počujúci a chcú komunikovať s nepočujúcimi a nefunguje tá komunikácia, aby to nevzdávali ste, aby ste hľadali spôsob alebo nejakú cestu, napríklad napísať na mobil, ukázať to nepočujúcemu, alebo na papier napísať a takto ukázať. Nemusia sa báť počujúci ani gestikulovať. Napríklad ja, keď prídem, neviem, do Španielska, alebo idem do Tuniska, alebo do Chorvátska. A rovnako aj počujúci, keď prídu, tak to tiež komunikujú, takže môžu takto to použiť aj v kontakte s nami, s nepočujúcimi. Tá komunikácia vyžaduje trpezlivosť a potom si môžeme vzájomne rozumieť. A možno teda ešte na vás taká otázka ku záveru, taká praktická, aby sme si teda nejakým spôsobom tiež rozumeli a neurazili sa aj navzájom, čo hovoriť, nehovoriť. Viem, že aj termíny taktiež napríklad, ja ich nechám na vás, ktoré netreba hovoriť, ale ja som sa snažila si ich zjednotiť, takže čo nehovoriť, aby sme vedeli, čo sa týka teda sluchovo znevýhodnených, rovnako tak, či je to posunková, znaková reč, čo sa tlmočí, kedy sa posunkuje a trošku to objasniť vlastne, že to je úplne niečo iné. Prvé dôležité je, my nepoužívame hluchonemy. Je to veľmi, sme na to citliví, ako keď napríklad ideme do Ameriky, keby sme išli a teraz si predstavte, že černosí, je tam pre nich urážka, slovo neger, rovnako my cítime podobne toto slovo. Ja rozumiem, že dávnejšie
škola, boli názvy, že základná škola pre, nebola ešte pre sluchovo postihnutých, ale bola pre hluchonemých. A že je to možno zvyk, ktorý ostal, ale 60. roky, už od tých 60. rokov, 20. storočí, teraz sa to už mení. Takže toto je prvá vec, nepoužívať hluchonemí. Druhá vec, znakový jazyk, znaková reč súvisí s komunikáciou nepočujúcich, to je český výraz. To nie je náš slovenský výraz. My na Slovensku používame posunkový jazyk alebo posunková reč. Ale aký je rozdiel? Posunkový jazyk, to je jazyk, ktorý znamená, že má slovnú zásobu a taktiež má gramatiku. A človek, ktorý vie jazyk, tak má absorbované tieto dva fenomény a potom sa prejavuje, ale každý človek má iný prejav. To je reč. A posunkový, a ten prejav v posunkovom, v posunkovaní, to je potom posunková reč, ten prejav. Mm-hmm. A ja chcem ale povedať, že napríklad ja som lingvista a môj pohľad na posunkový jazyk a posunkový reč je, že sú termíny obidva v poriadku, ale bežná prax hovorí, že všetci si myslia, že posunková reč je v tom význame, že je to spontánny, nejaký jednoduchý, taký skôr gestikulačná činnosť, takýto prejav. A preto radšej odporúčam, aby sa používalo posunkový jazyk. A niekedy sa mi ešte stalo, že ten pohľad je taký, niekto to tak vníma, že je sústava posunkov a tá, je potrebné sa dohodnúť, napríklad my na Slovensku alebo v zahraničí, dohodli sme sa na jednotlivých posunkoch, sme posunková reč, tá sústava posunkov, ako na dohodnutých posunkoch. Napríklad sú to tam potom aj nejaké domáce posunky. Ako potom sa môže mysleť, že to je ako medzinárodný komunikačný systém, tá posunková reč. Preto ja odporúčam ako keby nejaký dohodnutý jazyk medzinárodne. A preto naozaj niekto sa môže čudovať, že posunkový jazyk je skutočný plnohodnotný jazyk. A áno, máme bohatú slovnú zásobu aj gramatiku. A preto odporúčam povedať posunkový jazyk ako správny termín. Mm-hmm. Rovnako aj slovesa napríklad, my neukazujeme, neznakujeme, my posunkujeme. Posunkujeme. A ako vás máme osloviť, keď nás nevidíte? Sme napríklad zo zadu od vás, či potlapkať po ramene môže buď jednu dostať, alebo sa môže niekto uraziť. Tak akým spôsobom vás máme osloviť? Mm-hmm. Teraz, keď tu sedíme, takto je správny spôsob. Alebo môžem takto zaklopať. A keby tu stôl nebol... Nechcem vás vystrašiť, aby ste sa nezlakli, ale môžem takto vás ohlásiť. Ale to je v prípade, dotykom, že sa vidíme. Áno, ale keď áno, som vzadu... Tak potom môžeme to tak spraviť, že sa... Áno, že... Aha. Nechcem, to nie je obťažovanie, ešte sa vrátim tomu dotyku, aby ste sa nezlakli. Čiže aj keď ste trošku ďalej, alebo nepozeráte sa na mňa, tiež sa vás môžem dotknúť. Alebo tuto, v tejto hornej časti ramena polákeť. Už potom na iných miestach, na hlave, na ruke, už potom nie. Lebo tam je v poriadku, to je také miesto, a má byť ten dotyk taký citlivý, správny. Ak ste ďaleko, tak potom môžem zamávať. Zamávať, aby som si teda získal vašu pozornosť. Niekedy, viem, teraz sú už moderné osvetlenia rôzne, ale dávnejšie, keď boli klasické svetlá, napríklad na chodbe alebo v izbe, tak sme ešte aj napríklad cez ten vypínač svetlo rozsvietili, zhasli. To znamenalo, že nepočujúci volá ľudí. A v telocvični napríklad, ako sme volali, ako voláme tak, že sa zadupeme nohou. Dupeme nohou a tá vibrácia sa potom šíri a potom si získam pozornosť ostatných. Keď sú tam parkety, tak drevené, takže cítime tú vibráciu cez ne. Čiže častokrát možno, keď som to tak navnímala, môžete si aj v rodine určiť nejaké pravidlo, napríklad, že keď sa chcete stretnúť, že si niečo, čo vy viete, že je pre vás identifické, zaužívate doma. Nie? Že teraz sa ideme všetci stretnúť a napríklad niekto doma vyhodí poistky v úvodzovkách. Že viete... A to je dobrá otázka. Nepočujúci, čo sa týka takého zvyku, keď sa niečo stane alebo nejaký problém, tak vždy vieme si nájsť nejaký spôsob, cestu, ako ten problém vyriešime. Napríklad baterku, keď vypadne, vieme, že je tam baterka, vypadne elektrika,
A idem napríklad, keď ja mám napríklad rodinný dom, ideme dole a teraz kontrolujem napríklad poistky, keď sa niečo stane, alebo sú vonku poistky. Mm-hmm. Čo ďalej nerobiť napríklad? Taktiež vás hneva, keď by niekto vás bral ako nejakým spôsobom neplnohodnotný, že za vás veci robí, že vás ničomu nepustí, alebo čo možno uráža vás ešte, že by som, napríklad ja som zo začiatku rozmýšľala, že tiež ma lákalo sa otáčať raz k tlmočníkovi, raz ku vám. Potom som si uvedomila, že ja sa rozprávam v podstate s vami, takže sa dívam sem, takže keby sa dívam tam, tak vás urazím. Je tak. Áno, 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 veľmi dobre hovoríte, hej, hej. Áno, je to pravda. Áno, ako človek citlivý, ako osobnosť, nemám tiež rád, keby mi niekto pomáhal, alebo si myslel, že som ako nejaký neschopný v niečom. To znamená, že naozaj urobím všetko a ja potrebujem tlmočníka z toho dôvodu, aby sme prekonali komunikačnú bariéru. A ak je tlmočník, alebo chcem niekam zavolať, počujúci sú tak niekedy zvyknutí. Napríklad ja povedia, že keď niekam voláme, že ako keby chceli potom naspäť volať, ale dá sa to vyriešiť nejakou inou cestou, napríklad môže sa poslať e-mail alebo zavolať cez tlmočníka, ale ja nikdy odmietam to, aby tlmočník hovoril za mňa. Mm-hmm. Ja to robím tak, že ja sám mám prejav a tlmočník hovorí len ako je to môj hlas, ale je to môj prejav. Rovnako aj text, všetko píšem ja sám. A potom ho môžem ukázať tlmočníkovi, tlmočník mi upraví, pozrie sa. Ale nie to dobré, aby niekto povedal, že ty to urob za mňa, ty to napíš. Každý nepočujúci samozrejme je rôzny. Vy ste možno pracovití, to som išla povedať. Iný by bol možno rád za tlmočníka, ktorý by to urobil za neho však. Že je to 100 ľudí, 100 chutí, nie? Asi tak. Ja by som sa s vami ešte dokázala rozprávať takto, pretože to naozaj zaujímavé, ešte ďalšiu dobu, ale samozrejme, ako som už v úvode spomenula, nás čaká ešte jeden host, takže ja vám ďakujem za dnešný rozhovor. Rovnako ďakujem tiež. A možno by som dala, kým teda prejde k druhosti, možno vám ten záver, že by ste vy nejakým spôsobom odposunkovali a pozdravili a možno povedali, že zdravíme divákov televízie. Ako to vyzerá možno v tomto jazyku? Milí diváci, mám radosť, že sa pozeráte na túto diskusiu. Táto diskusia je super a ja som veľmi rád, že táto relácia funguje a držím jej palce, aby aj naďalej pokračovala. Ďakujem. Ja ďakujem za tieto slova a naďalej s nami v štúdiu ostáva tlmočník posunkového jazyka Stanislav Morávek, ale hostia, ktorým bol doktor pedagogiky Romana Vojtechovského, onedlho vy ste da niekto iný a vy už uvidíte onedlho kto. Ako som sľúbila, tak sme späť s mojim druhým dnešným hosťom, ktorého mnohí možno poznáte aj z našich obrazoviek televízie JOJ. Je ním tlmočník posunkového jazyka Dávid Marko, ktorý prijal pozvanie a bude teda v tejto druhej časti s nami. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak začala by som možno, tu je presne pravý opak, ako sme videli predtým, že teda máme o hovoriaceho človeka, tak prečo vlastne vy a ten posunkový jazyk sluchovo znevýhodnení ľudia, aký je ten váš príbeh, ako ste sa k tomu dostali? Jasné, tak ja som presne opakom teda vášho prvého hostia tým, že ja som počujúci, alebo teda počujúce dieťa nepočujúcich rodičov, čo sa nazýva aj KODA, čiže dieťa nepočujúcich rodičov, čo je teda aj tak medzinárodne uznávaný pojem. Čiže ako som už spomenul, moji rodičia sú nepočujúci, aj otec, aj mamina. Som jedináčik, ktorý je teda počujúci, ale nie je to niečo výnimočné, je takýchto detí, ako som ja, veľa. Uh-huh. Ale hneď mi tak napadne, že muselo byť asi ťažké, alebo vyrastať teda v rodine, že ste mali pocit, že ste iní, ako všeobecne tá komunikácia vlastne u vás doma vyzerala. Jasné, ono trvalo to nejakú dobu, kým som si uvedomil, že niečo je vlastne iné, lebo tým, že to dieťa si podľa mňa veľmi rýchlo zvykne na tú komunikáciu, ktorú mu rodičia sprostredkovajú, alebo teda ako s ním komunikujú, tak nepociťoval som to, povedzme, možno až do nejakej tej strednej školy, kde som si už začal uvedomovať, že no nie všetci moji spolužiaci sa rozprávajú s rodičmi posunkovým jazykom, nie všetci teda nemôžu volať so svojimi rodičmi, čiže vtedy som to asi tak začal uvedomovať, ale hovorím, tým, že som v tom vyrastal, nebolo to pre mňa nič také extra zvláštne, takisto aj veľká časť mojej rodiny je nepočujúca, čo je taká možno pikoška, že mamina je z rodiny, kde má teda ešte 7 súrodencov, či dokopy ich je 8, presne na polovicu sú 4 počujúci, 4 nepočujúci a presne na polovicu sú už 2 muži počujúci, 2 ženy počujúce, 2 muži nepočujúci, 2 ženy nepočujúce. Mm-hmm. Čiže život sa zahrá takú hru.
Ak si dobre pamätám z nášho telefonátu, tak vlastne do 3 rokov ste len posunkovali a potom vás učila normálne rozprávať vaša babka, pravda? Áno, ono, tak pri primárnom komunikáciu s mojim rodičmi bolo to posunkovanie a tým, že rodičia sú tí, mm-hmm. s kým som komunikoval ako s prvými, tak som teda najprv posunkoval a učiť rozprávať ma teda začala moja babka. Následne už to potom išlo tak plynulo, by som povedal, či už v materskej škole, či už na základnej škole, ale tým takým prvým impulzom bola teda moja babka, a to tak aj my hovoríme u nás v rodine, že ja tak rýchlo rozprávam, lebo dobieham teda tie zameškané roky, kedy som nerozprával. Ale nemali ste problém, že niekto by povedal možno, že v neskorom veku ste sa začali učiť, že nenastala nejaká porucha možno pri tej reči, pri tom vývoji a tak ďalej, že ste museli navštevovať možno pedagoga, alebo ste mali nejaké slovné hračky, prípadne nejaké iné problémy? Jasné. Ono to nebolo teraz tak, že ja som do 3 rokov nerozprával vôbec, skôr to bolo len teraz, že tým primárnym spôsobom komunikácie bol ten posunkový jazyk, ale popri tom som samozrejme komunikoval s tými, ktorí boli počujúci, teda v tom hovorenom jazyku, a s tými, ktorí boli nepočujúci, v tom posunkovom jazyku, že ono to bolo pre mňa také prirodzené striedať medzi tými jazykmi, ale teda primárne do tých 2-3 rokov to bol ten posunkový jazyk, a od tých 3 rokov už presne tá materská škôlka, už tá základná škola, tak tam už sa to tak začalo obracať na ten hovorený jazyk. Kým prejdeme k tomu, že vlastne tá funkcia tlmočníka sa stala vašou naozaj profesiou, tak môžeme povedať, že vlastne tomu predchádzala taká mini profesia, keď už vlastne od toho malého dieťaťa vy ste chodili s rodičmi do inštitúcií, kde ste im vlastne tlmočili, či už to boli tie banky, pošty a tak ďalej. A pritom musím povedať, že mi hneď napadlo, keď sme sa rozprávali, že vlastne aké veľké bremeno ste mali na sebe, lebo keď som mala predtým podcast vlastne o tom, že deti idú do školy a tak ďalej, že by ich vlastne rodičia nemali zaťažovať inými povinnosťami po škole, ako je chodenie presne po takýchto inštitúciách, že vlastne čo ste vy všetko zvládali. Jasné. Znovu pre nás, alebo teda nemôžem hovoriť len za sebou, všetci, ktorí sme teda koda, tak to poznáme, že naozaj keď ten človek vyrastá s tými nepočujúcimi rodičmi, tak ono to vôbec ani sa nenazýva, že tlmočenie. To je vyslovene, že človek ide s tými svojimi rodičmi niekam a automaticky im tlmočí to, čo sa hovorí. Čiže ono, neviem to ani posúdiť, že ako veľké bremeno to bolo, lebo pre mňa to bolo niečo úplne normálne. Ja som si v tom veku vôbec neuvedomoval, že ostatní moji kamaráti toto napríklad vôbec nerobia. Keď sa tak teraz akože retrospektívne na to pozriem, tak nebolo to teda niečo, čo som chcel robiť, lebo tak 7, 8, 10 ročného chalana asi neúplne baví sedieť v banke, počúvať vysvetlenie nejakej zmluvy, o čom je ten účet, o čom je taký účet, čiže nebolo to pre mňa úplne zaujímavé, ale znovu bolo to niečo, čo bolo pre mňa úplne samozrejme a ani som nad tým nerozmýšľal, lebo tak sme boli teda tak som bol ja vychovaný a tak sme to vlastne riešili, ale čo zase musím vyzdvihnúť, tak je to super z toho hľadiska, že pomerne skorom veku, povedzme, aj možno už na tej strednej škole som mal prehľad o veľmi veľa veciach. Možno som nevidel úplne 100% ako fungujú, ale presne čo sa to týka nejakých bank, či už nejaké lekárskej správy, či už to bolo nejaké rodičovské združenie, kde som si sem tam aj pomohol s tým, čo hovorila pani učiteľka, že nebolo všetko až také zlé, ako ona hovorila, ale človek dostane taký prehľad, že ako ten svet funguje, a bolo pre mňa trošku možno jednoduchšie sa potom osamostatniť a fungovať samostatne v tom svete, a nepotreboval som získavať tieto informácie, keď to bolo potrebné. Ako vyzeralo potom to u vás doma? Už sme niečo počuli od pána Vojtechovského, vlastne, že ako to možno medzi tými nepočujúcimi chodí. Ako ste vykomunikovali s rodičmi v rámci tej vašej komunity? Napríklad boli niekedy zaujímavé situácie, ktoré ste mi tiež hovorili, tak môžete ich spomenúť aj divákom. Jasné, akože tie situácie je teda veľa. Ja keď som bol teda malý, tak sa priznám, no malý. Tak ono to možno trvá aj doteraz, keď niekedy mám také teda pochybnosti, tak skúšam sa im tam, že či tí moji rodičia sú naozaj nepočujúci pri niektorých tých momentoch, že keď sa teda tak otočia, tak skúsim tak akože hlasnejšie zakričať, a tak si vždy akože utvrdím, že dobre, tak sú teda nepočujúci, tak môžem si teda niečo zamrmlať. Ako toto, že sa teda otočia, až potom to poviem, to je tiež skúsenosť, lebo tak párkrát sa stalo, že rodičia niečo povedali, s čím som ja neúplne súhlasil, tak ja som si teda niečo zamrmlal, a ako aj pán Vojtechovský predo mnou spomínal, nepočujúci nie vždy, ale zrovna pri mne, tým, že som dieťa tých mojich rodičov, tak ma poznajú, vedia mi ľahšie očítať si pier, tak veľmi dobre vedeli, čo som si zamrmlal, a už tam bolo nejaké to ťahanie za ucho oprávnené, ale teda boli aj takéto vtipné momenty, alebo sa nám aj stalo už zo pár krát, čož teda mamina možno nebude rada, ale tak prepáč, musím povedať. Keď už teda vidím, že mamina alebo otcino, že prehrávajú tú hádku, alebo že nejaký teda našu diskusiu to teraz nazvem, tak pre nich je to najjednoduchšie, čo môžu spraviť, len sa otočiť. Len sa otočiť, lebo ja potom argumentačne nemám im čo povedať, lebo tak teraz nepočujúci človek
keď sa na vás nepozerá, tak neviete mu povedať to, čo ste chceli. Mm. Tak tam niekedy končia tie naše hádky. Akože nie je to veľakrát, priznám sa, keby som ja vyhral takúto nejakú diskusiu, ale teda toto zvykne byť tým aspektom, alebo veľakrát, keď sme aj cestovali a doteraz sa tak máme s rodičmi, či už na dovolenku v MHDčke, hocikam. A cestujeme v autobuse, v električke niekde, tak ja započujem, keď sa niekto o nás rozpráva. Lebo ja teda s rodičmi, keď posunkujem, tak nepoužívam hlas, čiže komunikujem vyslovene len posunkami. Mm. A väčšinou sú teda deti, ktoré sa teda rodičov pýtajú, že mami, oci, čo robí ten pán a tá pani tam. Takže je také akože vtipné, keď ja sa snažím aj trošku tú osvetovú činnosť robiť, tak sa prihovorím. A teraz či je to ten rodič, či je to to dieťa, iba teraz tá reakcia, že... A teraz vysvetliť, že nie, to je v poriadku, toto sa deje, toto sa deje, tak akože veľmi pekné. Ako párkrát sa už aj stalo, že už boli aj také tie nepríjemné momenty, že keď tí ľudia rozprávali, že a čo tam tí mávajú tými rukami a niečo, ale aj to sú situácie, ktoré patria k životu, čiže je to asi, by som povedal, normálne. Takže s rodičmi sa dorozumievate napríklad, keď nie ste doma spolu prostredníctvom SMS-iek asi najčastejšie? Voľakedy tomu tak bolo, teraz to je všetko, čo má video, čiže či už sú to rôzne aplikácie, či už je to aplikácie, ktoré majú teda rôzne telefóny, väčšinou videohovorom. Lebo to je pre mňa najjednoduchšie, lebo veľakrát v prípade tých SMS-iek tá správa alebo ten obsah nemusí byť pochopený správne. Nakoľko... Opäť dojde k tej kolízii s tým čítaním textu, ktoré sme sa rozprávali v prvej časti. Tým, že ja sa s mojimi rodičmi poznám, tak áno, veľakrát tá SMS komunikácia tam prebieha, lebo viem, ako oni chápu veci, vedia, ako ja myslím tie veci, čiže tam je to v poriadku, len v prípade rôznych nepočujúcich uprednostňujem, a to si myslím, že asi aj moji kolegovia, ten videohovor, lebo tam sa tie nejasnosti úplne stratia a tam je 100% prenos tých informácií odo mňa ako tlmočníka k tomu nepočujúcemu. Ako to máte napríklad, keď zvoní zvonček, a o tom sme sa rozprávali u vás doma, že keď sa vám stalo, že ste boli dieťa, že ste možno zabudli kľúče a ste prišli domov, tak ako ste klopali na dvere? Jasné, akože toto sú také tiež zaujímavé príhody. Napríklad u nás doma, keby ste dole nám chceli zazvoniť na bránu, moji rodičia bývajú v paneláku, tak sa k nám nedozvoníte. Pýtal som sa rodičov prečo, lebo je to extrémne namáhavé chodiť stále po tú návštevu dole z 8. poschodia, je to zložité. A otec mi povedal takú príhodu, že keď sa tam teda nasťahovali do toho bytu, tak všetci mali zvončeky zvukové. Moji rodičia tým, že samozrejme nepočujú, tak oni nevedeli, keď im niekto zvoní, a samozrejme veď deti sú aké sú, tak sa robili srandy, že sa zlomila zápalka, pichla sa do toho zvončeka. A ten, kto je počujúci, tak zbehol dole, vytiahol tú zápalku a ponadával si. Moji rodičia nie. Deň, dva, tri, a už susedia sa začali sťažovať, že tak prosím vás, že asi to není úplne v poriadku. Tak následne rodičia povedali, že dosť, odpojili si ten zvonček a preto vlastne my napríklad musíme vždy po to návštevu ísť dole, lebo majú odpojený zvonček. Už teda rodičia ale si ho trošku pomenili, čiže keď prídete k nám do dverí, aby ste nám zazvonili, tak všetky svetlá, ktoré sú v byte zapnuté, sa zhasnú. A zase opačne, ktoré sú zhasnuté, sa zapnú. Čiže toto je vlastne zvonček u mojich rodičov napríklad. A veľmi podobne to je napríklad aj v prípade budíkov. Tak bežný človek nastaví si budík na telefóne, hodinkách, na hocičom. Začne buď hrať nejaký zvuk, alebo niečo, človek sa zobudí. No pri nepočujúcom to veľmi nepomáha. Sú tam teda rôzne možnosti, napríklad moji rodičia používajú svetelný zvonček, čo je taký malý prístroj, ktorý má normálne teda hodinky a oni si to nastavujú takisto ako hoci kto iný. Nastaví si čas, keď už teda dôjde k tomu času, kedy sa majú zobudiť, to je naozaj party. To je party, začne blikať to svetlo na celú tú izbu, to disco gule, jasné, to je niečo neuveriteľné. Rodičia sú už na to zvyknutí, čiže oni sa zobudia v pohode a vedia, ako fungovať. Raz, keď sa mi stalo, že som spal v jednej izbe s otcom alebo s maminou a mali ten budík, to bol šok, to som sa zobudil a že padá svet, nevedel som, čo sa deje, čiže takto fungujú moji rodičia. Sa snažím si to predstaviť, že vlastne aká veľká intenzita to musí byť. To je nejaký veľmi špeciálny budík asi pre sluchovo znevýhodnených ľudí, pravda? To je vlastne kompenzačná pomôcka, čiže áno, je to prispôsobené tým nepočujúcim a je to naozaj, že extrémne, že vlastne naozaj to z úplnej tmy do bleskov, naozaj fotoaparátov, až by som povedal. A potom je zase napríklad aj druhý variant, a to je tá vibrácia. Niektorí nepočujúci viem, že používajú napríklad hodinky, kedy si nastavia na telefóne budík, hodinky začnú vibrovať, tak sa zobudia, alebo teda moja teta používa takú vibračnú podložku, ktorú si dá pod vankúš a tá ju zase zobudí. Len neviem, čo z toho je lepšie, lebo to je zase aj pre mňa také, že začnem celý svet trásť a každý má to svoje, ale toto sú také možnosti pre nepočujúcich, ako fungovať v tom každodennom svete.
Máte ešte nejakú takú vychytávku, čo vám napadne doma, možno prispôsobenú, čo by nikoho nenapadlo? Jasné. Napríklad, čo viem, že keď som bol malý, tak veľakrát sa nás pýtajú, že keď si plakal, tak ako mama vedela, že si plakal? Tak mama mi hovorila, že ona mala okolo ruky obmotanú 30-metrovú predložovačku, mala svetelný budík, ktorý vlastne, keď ja som začal plakať, tak začal svietiť, ale tak voľa, kedy bezdrôtové technológie to nebolo, tak po celom byte nosila tú 30-metrovú predložovačku, keď som plakal, tak prišla za mnou, lebo jej to začalo blikať. A takéto, teda všetko je toho vizuálneho charakteru. Všetko, čo vizuálne vie tu ich pozornosť nejakým spôsobom na seba strhnúť, tak to používajú. A poraďme možno teraz ľuďom, ktorí o tom nevedia, že vlastne ako môžu v dnešnej dobe fungovať prostredníctvom online tlmočníka, keď niečo potrebujú vybaviť, nemajú práve tú osobu, ktorá by im bola na blízku a možno ešte o tomto nepočuli. Tak nejaké tie vychytávky dnešnej doby, ktoré poviete, že bude sa vám s nimi aspoň o čosi ľahšie fungovať. Jasné, určite. Ako ja by som to na začiatku povedal, že aj na základe toho, čo mi moji rodičia povedali, tak situácia dnes, situácia z minulosti je neporovnateľná, lebo v minulosti nie len, že tí nepočujúci nemali prístup k informáciám z toho, čo mi moji rodičia hovorili, ale dokonca napríklad v prípade mojej maminy nebolo veľmi želané, aby na verejnosti povedzme s tými svojimi súrodencami posunkovali. Že stávalo sa, že teda niekedy boli až tak ohriaknutí, že neposunkujú, lebo tak bolo, kedy to bolo brané ako taká hanba, by som povedal, až do nejakej miery. A to, že teraz je tlmočníkov vidieť, povedzme, naozaj takmer všade, či už sú to relácie, divadelné predstavenia, dokonca aj koncerty, viac mi naozaj všetko, čo existuje kultúrne, tak do istej miery sa tlmočí, je obrovský pokrok. Takisto aj pri tejto technológii, mne keď otcine hovoril, že ako sa stretávali s mojou mamou, ja, že no a keď si sa teda dohodli na stredu o druhej a ty si nemohol, tak čo? Oco, že ako myslíš, že nemohol? Až tak bol si chorý, no neexistovalo, nemohol. Chorý, zdravý, bol si tam v stredu o druhej. Dohodli išli. A že, alebo teda povedal, že keď už potom prišiel telefón, tak musel poprosiť svoju maminu alebo bábku, prosím, zavolaj do tej druhej dediny, že neprídem niečo. A to bolo naozaj neskôr. A potom prišli postupne, že teda fax, potom prišli teda SMS-ky a teraz už tie moderné technológie sú presne videohovory. Veľakrát dokonca nepočujúci používajú aj prepis hovoreného textu, či už je to prostredníctvom aplikácií alebo aj staromódne pero-papier. A najnovšie, čo musím povedať, čo povedal by som, že nahradilo do veľkej miery tú funkciu tých koďákov, teda nás tlmočníkov pre rodičov, je služba online tlmočník, čo je teda služba, ktorá je k dispozícii nepočujúcim, ktorí sa registrujú na teda príslušnom úrade a príslušnom mieste. A táto služba sprostredkúva komunikáciu pre tých nepočujúcich prostredníctvom tlmočníka, ktorý ale nie je fyzicky prítomný, ale je prítomný online. To znamená, buď sú tam dve možnosti, príde nepočujúca osoba na úrad, na magistrát niekam a keď tento magistrát alebo úrad sú zapojení v tejto službe, tak je tam veľký piktogram, ktorý znázorňuje, že toto pracovisko je debarierizované a vie sa tam ten človek dohovoriť aj pomocou tohto online tlmočníka. To znamená, že príde na to pracovisko, ukáže teda tej pracovničke, že teda že je nepočujúci, následne tá mu podá tablet, klikne na tú aplikáciu, vytočí toho tlmočníka a takýmto spôsobom ten človek komunikuje s tou úradničkou, že vlastne nepočujúci posunkuje tlmočníkovi do tabletu, ten následne prerozpráva daný text, pretlmočí ho tej pracovničke a takto komunikujú. Takisto je možnosť, aby ste nepočujúci stiahli aj tú aplikáciu k sebe do telefónu, že keď to nie je takéto takáto nejaká inštitúcia, ale potrebuje len zavolať aj takú úplnú bežnú vec, že zavolať si, objednať si obed, tak tiež otvorí si aplikáciu, zavolá tomu tlmočníkovi a ten mu sprostredkuje vlastne tú komunikáciu a objedná ten obed, ako by si to ten nepočujúci želal. Môžeme povedať, že je táto aplikácia zadarmo, pravda, pre nepočujúcich? Je to áno, znovu, v prípade, že tí nepočujúci sa prihlásia tam, kde teda majú, tak majú túto službu oni zadarmo, ale to už potom, ako funguje tá služba, jednotlivé veci, kľudne na webovej stránke danej služby si vedia ľudia dohľadať, ale pre nepočujúcich ako takých, ktorí sa prihlásia, je táto služba zadarmo. Ja som sa od vás dozvedela aj takú zaujímavosť, že nepočujúci môžu teda šoferovať a dokonca byť aj taxikármi. Tak majú taktiež nejaké tie vychytávky v tom aute, možno aby vedeli, že im niekto volá, že niekto trúbi na nich, že nejakým spôsobom prispôsobené parametre auta? Jasné. Ono, toto je veľmi zaujímavá téma. Veľa nepočujúcich je perfektných šoférov. Ja to vždy hovorím napríklad i môjho otcina, ktorý ešte predtým, ako ja vôbec počujem sanitku, tak sa už zaraďuje do vedľajšieho pruhu s autom, lebo oni tým, že nepočujú, tak naozaj ten zrak majú vycibrený. Čiže on vidí, že tá sanitka prichádza zozadu ešte skôr, ako sa ku mne dostane ten zvuk tej sanitky. Čiže nepočujúci napriek tomu, že nepočujú, a áno, môže to v niektorých aspektoch, keď presne na nich niekto trúbi, im to chýbať, aj keď to je otázne, či chcem vedieť, či nám niekto trúbi alebo nie, čiže to je otázka, ale majú ten zrak natoľko vycibrený, že šoferovať môžu úplne bezproblémovo. Je veľmi veľa nepočujúcich, ktorí sú teda taxikármi, dokonca veľmi veľa aj nepočujúcich, ktorí prišli teda na Slovensko z Ukrajiny, keď sa tam teda, keď tam vypukla tá vojna, tak prišli sa na Slovensko a teraz si predstavte,
bežného človeka z Ukrajiny, ktorý sem prišiel, nevidel komunikovať, tak to mal ťažké, a nepočujúci ešte niekoľkonásobne ťažšie. A pre nich bolo teda najschodnejšie robiť teraz presne nejakú činnosť pracovnú, kde by nemuseli až tak sa spoliehať na tú komunikáciu, ale zároveň plnohodnotne fungovať. Tak si našli povedzme uplatnenie v takýchto taxi službách a veľmi veľa z nich funguje na tom dodnes. Presne majú prispôsobené to, že keď tam človek sadne, majú tam tabulku, som nepočujúci, nebudem sa mi teda komunikovať, keby ste chceli, tak sa vieme nejako dorozumieť, vedia fungovať, je to úplne normálne. A čo sa týka nejakých vychytávok, ani by som nepovedal, že to majú špeciálne prispôsobené. Nepočujúci, na rozdiel od podzemných vozíčkarov, nepotrebujú, aby to auto robilo niečo iné. Je pre nich možno výhodnejšie, aby to auto bolo, aby malo automatickú prevodovku, lebo predsa len človek veľakrát aj počuje, keď tie otáčky idú vyššie alebo niečo, čiže tá automatická prevodovka je pre nich možno trošku jednoduchšie na ovládanie. Keď ste spomenuli už pre príklad napríklad tú Ukrajinu, tak môžeme povedať, že Slovensko je také, čo sa tlmočenia oproti tomu celostnému týka rodine, tak ste ho vy nazvali, keď sme sa mi rozprávali, pravda? Áno, áno, povedal by som, že na Slovensku to tlmočenie je pomerne rodinné, lebo v tom zahraničí, ako aj pán Vojtichovský spomínal, je povedzme celkovo táto odvetvie tlmočenia pre nepočujúcich trošku rozšírenejšie, trošku možno by som povedal v niektorých oblastiach popredu. Tuto u nás na Slovensku veľakrát to platí, ako som aj povedal, že chodia deti tlmočiť svojim rodičom, tak veľakrát sme boli aj tak povedať, že deti na požičanie. Že mojim rodičom zavolal kamarát, počúvaj ma, vedel by si mi požičať syna, že potrebujem ísť pretlmočiť niečo. A takto sme teda kolovali. A tým pádom, že tá komunita nepočujúcich na Slovensku nie je až taká veľká, tak sme si vytvorili tie vzťahy. Veľakrát sa takto poznáme už od malička, či už aj cez ten šport, cez to, že sme sa stretávali na rôznych podujatiach a tak ďalej a tak ďalej. Čiže nie je to, že až tak sa niekedy dodržiavam a teda držíme tých striktných pravidel, že teraz mám pol hodinu, tak potrebujem mať teraz prestávku, ale keď je to nejaký známy, jasné, prídem tlmočiť, mal som 8 hodín tlmočenia, ale potrebuješ ísť do banky, tak jasné, prídem ti tlmočiť. Že myslím, že na Slovensku panuje trošku taká tá rodinnejšia atmosféra, čož možno niekto môže vidieť ako niečo negatívne, ja to považujem za niečo pozitívne, lebo naozaj s tým nepočujúcimi, keď má človek dobrý vzťah a dá im trošku tej svojej snahy, oni to vedia vždy stonásobne vrátiť. A to možno tak by som vopred už odporúčil všetkým, ktorí sa s nepočujúcim stretnú, nebojte sa tej komunikácie, ukážete nepočujúcemu, že mu viete dať trošku toho porozumenia, trošku tej snahy, nepočujúci vám to stonásobne vráti. A to sa idem opýtať, či sú to vďačnejší ľudia z vášho pohľadu možno ako my počujúci? Nechcem teda generalizovať, aby som neurazil tú teda väčšinovú populáciu, ale povedal by som, že asi áno. Lebo tí nepočujúci naozaj sú si vedomi toho, že tá komunikácia pre nich nie je vždy až tak jednoducho dostupná. Čiže keď človek naozaj prejaví tú svoju snahu, a teraz naozaj hovorím, že snahu, nielen, že musí všetko robiť dokonale, ale tú snahu, tak ten nepočujúci to vie oceniť. Takisto tých podujatí, ako som teraz hovoril, že je to lepšie, ako to bolo v minulosti, tak ono to stále pomaličky napreduje. Každým jedným podujatím, ktoré sa pre nepočujúcich začne tlmočiť, každou jednou novou príležitosťou, ktorú nepočujúci majú, aby tú informáciu dostali vo svojom jazyku, človek vidí tú spätnú väzbu okamžite. Nepočujúci vedia ukázať alebo dať najavo, že sú spokojní, aj že sú teraz samozrejme nespokojní, ale veľakrát sa dostane človeku o mnoho väčšej spätnej väzby od toho nepočujúceho človeka, pričom by ten počujúci možno tú danú vec bral za úplnú samozrejmosť. Čiže povedal by som, že áno, že sú vedia byť vďačnejší ľudia. A pri tomto mi napadá teraz spontánna reakcia, radosť. Ako sa nepočujúci tešia? Toto tuším znamená tlieskanie. Áno, toto je potlesk. A ako napríklad tak? Strašne kričia, keď sa strašne tešia, hrá sa hokej, ten sledujú a môžu povedať gól. A to sa tešia. Ja by som povedal, že on to vyzerá veľmi podobne ako v prípade počujúcich fanúšikov, len teda viac menej tak poviem, že vypnete zvuk, ale tie prejavy, tá gestikulácia je podľa by som veľmi podobná, že keď si dáte vedľa seba nepočujúceho človeka a počujúceho a že teraz strelil sa gól toho týmu, ktorému teda fandia, tak je tá radosť podľa veľmi podobná. Možno nie je teda zvukovo úplne totožná, ale čo sa týka vizuálu, myslím si, že to je úplne rovnaké. A teda niečo na ten smiech, alebo nejaká taká možno naozaj, čo sa ľuďom spája, vrem toto ako tlieskanie, že je niečo také úderné, čo sa ku ním viaže, nejaký ten posunok, čo naozaj sa s nimi viaže a jeho možno veľa ľudí pozná? Jasné. Akože tých posunkov je teda viac. Teraz myslíte konkrétne z tej športovej oblasti? Nejakú tú emóciu. Nie, nejakú tú emóciu. Jasné. Tak akože taká výrazná. Alebo možno hnev. Viete, častokrát sa zdvihne niektorý prst nevhodne a jasné. Tak ďalej. Akože funguje to tam tiež? Áno, to som išiel tiež povedať, že akože ten posunkový jazyk je teda veľmi vizuálny a povedal by som, že aj veľa teda takýchto tých posunkov, ktoré ja nerád učím, ktoré sa ale teda samozrejme veľa ľudí pýta ako prvé, tak sú veľmi grafické, že človek nemusí veľa domýšľať, že pochopí veľmi rýchlo, o čo sa jedná, či je to teda pozitívne alebo negatívne. V prípade toho pozitívneho je to teda väčšinou podľa mňa aj tá mimika, že človek vidí na tej tvári toho človeka, že či je teda šťastný, alebo že naozaj aj tie malé rozdiely v tej mimike vedia u tých nepočujúcich urobiť veľký rozdiel. Možno by som dal ako príklad to, že keď napríklad sa s nepočujúcim rozprávam a
teraz poviem mu jednu informáciu s takou neutrálnou mimikou a jednu s takou usmievavou, tak už aj ten obsah, alebo teda to, čo ja vlastne poviem, mení trošku svoj význam. Mm-hmm. Že naozaj tie posunky môžu zostať rovnaké, ale tá moja mimika už zmení to, ako to ten nepočujúci potom aj príjme. Význam, dá sa povedať. Presne tak. Presne poklopanie tak. Na hlavu, ale znamená to isté ako u nás? Áno, myslím si to. Myslím, že to je takéto jednoprstové poklepanie. Áno. To znamená asi to isté. Ja si myslím, že tí nepočujúci boli takí priekopníci v týchto niektorých takýchto základných môžeme. Presne. Dobre. A možno na záver nášho rozhovoru by sme ešte povedali, že vlastne aj v tomto tlmočení existujú nejaké pravidlá, ktorých sa vy držíte. Tak aké sú to? Mne napadlo, lebo viem, že jedna tá časť je to oblečenie, tuším, že tmavé a vy ste v tmavom. Áno, ja som teda tak tematicky prišiel podobne ako niečo teda... Niečo som si hneď všimla. Tak, áno, presne ako aj teda môj kolega, ktorý ma teraz tlmočí, že áno, malo by to byť oblečenie, ktoré je tmavé. Nepoviem úplne teda, že ktoré je tmavé, ale ktoré je kontrastné k tým rukám. Preto väčšinou, keď aj vidíte tlmočníka, tak má nejaké tmavé oblečenie, či už je to tmavá modrá, čierna, tmavo-sivá, tie tmavé farby, aby naozaj tie ruky na tom pozadí vynikli. Takisto nie je úplne želané, aby ten tlmočník mal nejaké vzory na tom svojom oblečení, aby presne teraz tie nerušili. Mm-hmm. Presne, že aby sa tam nestrácalo. Takisto aj nejaké, že prstenie, veľké šperky alebo niečo také, to môže byť tiež rušivé. Čiže nie je to úplne želané, aby teraz povedzme aj teda tlmočníčky, povedzme, mali nejaké veľké náušnice alebo nejaké veľké prstenie, niečo obdobné, čiže toto nie je želané. A takisto v prípade tlmočníka, a to je taká dôležitá vec možno, keď sa tlmočník má niekde správne postaviť, aby nestál, aby sa nepozeral nepočujúci na toho tlmočníka, a že za ním je slnko. Mm-hmm. Lebo tým pádom vlastne nevie správne odčítať tú informáciu od toho tlmočníka, lebo mu vlastne to slnko svieti do očí, čiže toto je jedna z takých vecí, na ktoré ten tlmočník musí myslieť. Že naozaj teda, že oblieť sa slušne, postaviť sa správne, nemať nejakú doplnky. Doplnky, presne. A nejaká rýchlosť tam existuje, že taktiež, ktorá je, lebo keď my rozprávame, tak my musíme ubrať tí, ktorí rýchlejšie. Jasné. A tí, čo posunkujú, taktiež majú nejakú požadovanú rýchlosť, aby to vnímali tí ľudia vlastne a stíhali naozaj čítať. Akože priznám sa, že napriek tomu, že som teda v tomto fachu, tak veľmi sa teraz snažím rozprávať pomalšie, lebo ja tiež zvyknem teda rozprávať rýchlo, ale viem aj z rôznych tlačoviek, z rôznych tlmočení istých teda aj vládnych predstaviteľov, že vie to byť niekedy náročné, niekedy aj teda na tú rýchlosť, niekedy možno aj na to zamyslenie sa, že či ten človek vie, o čom vlastne hovorí, lebo keď on nevie, tak ja to ťažko len teda pretlmočím. A čo sa týka tej rýchlosti, ono to záleží veľmi aj od, povedzme, toho, čo ten človek hovorí. Keď sa rozprávame bežne o nejakej takej základnej téme, kde nie je potrebné mať nejakú špeciálnu terminológiu, nejaké zložité posunky, tak tam je to posunkovanie, povedzme, rýchlejšie. Keď ale hovorím presne o niečom zložitejšom, o niečom novom, prípadne o nejakej téme z vysokej školy, z banky, niečo, tak tam, povedzme, trošku spomaliť. Aj čo sa týka toho hovorenia, by som povedal teraz prednostne, že aby ten tlmočník mal čas si správne premyslieť to, čo vlastne chce povedať, ako to povedať, lebo keď teraz pôjdem, ja naozaj tak poviem to, že bomby a že pôjdem veľmi rýchlo, tak aj tomu tlmočníkovi tým trošku zavarím, lebo možno nebude mať až tak čas to správne pretlmočiť len kvôli mojej rýchlosti. Čiže nehovorím teraz, že hovoriť pomaly, lebo to sa tiež nie je cieľ, ale naozaj pri tých zložitejších vetných konštrukciách, obsahoch, keď sa spomalí tomu tlmočníkovi, to vždy vie len pomôcť. Mm-hmm. No a vy síce nemáte doplnky, ale všimla som si jedno tetovanie, že či teda súvisí, len preto sa pýtam nejako aj práve s týmto svetom nepočujúcich, o ktorom sa my dnes rozprávame. Jasné. Akože priznám sa, že toto tetovanie je teda taká vec, za ktorú som veľmi rád, som za ňu veľmi vďačný. Ja teda to mám ako také svoje životné kredo, preto mám aj na rukách. Ale teda možno, keby sa teraz vrátim naspäť do toho obdobia, kedy som sa tetovanie dával, dal by som si možno na nejakú inú časť tela, lebo vtedy som teda ešte nevedel, že budem úplne tie ruky používať na moje živobytie. Ale v princípe nespája sa teda konkrétne s nepočujúcim, ale skôr tak akože z môjho života to mám... Môžete povedať také... to kredo, ak to nie je nič tajné. To práve, že nezdielam, že akože ak to nie je životu nevyhnutné, tak to mám také Dobre. Svoje životné, že aby som to stále mal na očiach, čiže preto. Ale viem, že teda boli také iniciatívy tým, že nepočujúci veľakrát dávajú ľuďom aj také, že menné posunky. To znamená, že keď napríklad by ste teraz vy prišli k niekomu a ten človek vás chce predstaviť a že už by ste buď boli aj etablovanejšou v tej komunite nepočujúcich, alebo že by práve že vás chceli nejako zaposunkovať, tak sa tým tak nepočujúci zvyknú vytvárať menné posunky. Čiže vlastne presne ten jeden posunok, keby sa ukázal, tak viem, že ste to teda vy. A tým, že ja som... tieto posunky ako veľakrát aj striedal, tak bolo aj jeden teraz tých návrhov, teda, že Dávid Marko, že teda akože ten posun na to tetovanie, tak som si povedal, že tak na niečo to teda význam možno malo, tak sa to teda so mnou ťaha.
Určite teda malo, ja vám ďakujem, že ste prijali dnes pozvanie do nášho štúdia, pomohli vlastne celým týmto rozhovorom ho zastršiť, bolo to veľmi príjemné a teda prajem veľa úspešných ďalších rokov s týmito sluchovo znevýhodnenými ľuďmi a teda verím, že robíte asi prácu, ktorá vás tiež baví. Určite áno, je to práca, ktorá človeku dáva aj takéto naplnenie, že niekam posúva nielen seba, ale presne, že to robí aj pre tých nepočujúcich, ktorým dúfam, že ten svet zľahčujem ja, takisto moji kolegovia, čiže áno, sme za to veľmi radi a veľmi pekne ďakujeme za pozvanie, aj za to, že sa venujete tejto téme ako takej, lebo nadchádza teda medzinárodne nepočujúcich a sme radi, keď sa o tých nepočujúcich hovorí stále viac a viac. Presne tak doplním len dnešného hostia. Táto pozornosť bola venovaná práve ním, pretože sa blíži 29. september, ktorý je označovaný ako Medzinárodný deň nepočujúcich a teda tento podcast bol venovaný aj im.